KS Loops, alebo teda Katka Šinková. Keby ste náhodou nevedeli, ak sa táto dáma volá, je to tvoje. Ty si robila niekedy v kancelárii? 10 rokov som v podstate robila v administratíve a bola som administratívna krysa. A normálne som prišla ráno do roboty, zapla som si Facebook. Áno, ale samozrejme musela som aj pracovať. No, teraz momentálne si to stále robím, ale už je to len že 2 dní v týždni, ale je to taká pohodová robotka, uznáme, že naozaj len ten taký ten základný príjem, aby som mala, lebo v podstate na tom TikToku sa dá aj zarobiť a v podstate venujem sa tomuto loopingu, čo tiež celkom by som povedala, že vynáša, takže je to teraz také, že veľa vecí robím a čakám, že kde motika vystrelí, no. Dúfam, že to nebude tá kancelária. I'm not open-minded. I'm not open-minded. I'm not open-minded.